Mala som také obdobie asi, že som si chcela tak odcestovať do nejakého paralelného vesmíru pri tom písaní a také tie detské vesmíry sú také príjemnejšie. Toto veľdielo... Sú dve časti vlastne. No mám dve časti. Až sa to nedá predstaviť. Tak keď máte pendeka šunky rozdeliť s niekým, tak sú tam dve časti, áno. Bolo to také úžasné, že no jednak mne sa to veľmi páčilo a aj ľuďom sa to strašne páčilo. Áno, lebo že vraj mi Dado hovoril, boli na to vtedy neuveriteľné ohlasy. Dvaja ľudia zavolali. No tak dvaja ľudia, to je ako skvelé, nie? Možno sa na to teším, lebo poznám Adelu, poznám, že má takéto detské poloinfantilné myslenie, ktoré je také hrozne rozkošné a také hravé, takže sa na to veľmi teším a som zvedavá, či sa to bude páčiť viac mne alebo mojim deťom. Ale vznik tejto knihy vlastne je aj v tom, čo manželka trvala na tom a dodnes trvá, že u nás pod Vianočným stromčekom vždy muselo byť niečo kreatívne. Ja som vždycky nejakú básničku musel napísať, dodnes to tak je staršia dcera pekne fotografie, tak Adela zvyčajne niečo namalovala. Kníh nikdy nie je dosť. Je to tenká kniha, nezaberie veľa miesta, je to pomerne rýchlo prečítané a myslím si, že to je milé, že to je inšpirované mojou detskou autorskou láskou Kristou Bendovou. Ona mi napísala totiž to Adelka, že mi sa to nezdá, že by sa krstil brinzou. Ja som povedala, že prečo by sa to malo krstiť brinzou, že to keď je rozprávka, že to by sa malo krstiť takým hviezdnym prachom rozprávkovým. A ona povedala, že a kde zoberieš hviezdny prach rozprávka? Ja som povedala, že ja zhodou okolností mám jeden doma. To vy máte bežne doma, hviezdny prach? Ale ja mám 10 rokov tento hviezdny prach doma zhodou okolností a už 10 rokov neviem, čo s ním. A strašne rozmýšľam. Je možné, že tento hviezdny prach si zakúpila v časoch, keď som tú knihu napísala a že teraz sa stretli. Výborné. Takže ja to posypem tým hviezdnym prachom. Čiže to je pôvodný slovenský bačovský hviezdny prach. Ja som ho asi kúpila v Paríži, ale... To je solidné, Hani. Aj sa to veľmi hodí. Flitre, vždy všade flitre. Tak ja želám tejto knižky, nech sa jej darí vo svete. Ďakujem.